Vážení hostia, vystavovatelia, vážený pán zastupca primátora, milí spoločenia. Je pre mňa veľkosťou, že môžem opäť po roku byť pri otvorení tejto nádhernej výstavy. Tak ako povedal pán doktor, určite je to prekrásna kvetina. To, že vyzerá v takomto stave, že tie kvetinky sú dokonca jedna po druhej pripravené tak, aby na tej výstave boli čo najkrajšie, svedčí o vás a o vystavateľoch, aký máte vzťah k prírode a ku kvetom. Ja som veľmi rád, že táto výstava putuje teda inými miestami, ale vždy skončí u nás v Biči a preto si aj vážim, že ste sa už dali dokopy taká partia, či sú to domáci, ale sú tu aj hostia z Polska, aj z Českej republiky a to, že tvoríte taký pevný kolektív pri výstavách, svedčí o tom, že máte dobré medziľudské vzťahy, ale aj radí kvety. A chcem poďakovať všetkým pestovateľom ešte raz za to, že sa staráte o to, aby tento druh kvetov naďalej sa rozvíjal, aby ste vyšľachtovali nové sorty, nové vzory, ale tá láska a ten entuziasmus, aby ostal naďalej u vás, aby ste si vychovovali nových členov záhradkárov, aby ste mohli ďalej šíriť toto krásne poslanie aj v ďalších rokoch. Aby sme mali ešte jedný. Tak asi ešte jednu zoberiem, hej? Tak. Zatiaľ bez mena, ale bude. Toto neber osobne. Dúfam, že to daruješ tam, kde treba. Ďakujem pekne. To je úžasné. Ďakujem vám pekne. Takisto pani. Páči. O, ďakujem. Táto pani, alebo pani? Áno. Pani je na logu našej organizácie. No fakt? Ani neviem. Vladila Martin, tam ste, nie? Áno, som. No tak ste tam. Aha. Ďakujem veľmi pekne. Thank you.
Chcel by som vám predstaviť kolegu Teofila Zachara, ktorý má tu svoju expozíciu. Tak sa spýtam, čo zaujímavé by nám vedel povedať o gladiolách, ktoré sú tu vystavené. Určite bytčianska výstava, v tejto chvíli môžem povedať, že patrí medzi tradičné, chodíme sem pravidelne a je unikátna práve tým, že je lokalizovaná v blízkosti aj poľských, aj českých hraníc a preto máme tú čest, že nás vždy obohatia na našej výstave aj kolegovia z Čiech, aj z Poľskej republiky. Kvôli tomu, vďaka tomu teda môžete tu navidieť štandardne cez 800, niekedy až 1000 kvetov, ktoré sú úplne unikátne. Disobey. Spare a thought.